S mobilom či bez mobilu? Touto otázkou sa aktuálne zaoberá Ministerstvo školstva, ktoré chce presadiť zákaz mobilov na prvom stupni základných škôl a prehodnocuje aj ich obmedzenie na druhom stupni. Dnes sa pozrieme na výhody a nevýhody jednotlivých prístupov k technológiám v školstve a zistíme, že odpovede vôbec nemusia byť jednoznačné. Je pondelok, 11. marca, meniny majú Angely a Angeliky. Bude prevažne zamračené a postupne na väčšine územia pribudne dážď. 8 až 13 stupňov. Vítajte pri dobrom ráne. V dennom podcaste denníka sme s Janou Maťkovou. Zuzana bola kvetinárka a e-shop je rástol pod rukami ako čerstvo pohnojené pelargónie. Bohužiaľ je rovnakou rýchlosťou rástli aj poplatky za vedenie účtu. To Zuzane veľmi nevoňalo. Až jedného dňa, práve keď objednávala rúže, jej vytrhla trň z pety ponuka od m -Bank. Podnikateľský účet navždy zadarmo. A tak môže Zuzana na miesto do poplatkov investovať do svojho vytúženého floristického kurzu. M-Bank. Pomáhame podnikateľom rásť. A teraz už krátky prehľad správ. Dve americké stíhačky F-16 by mali byť po presune na Slovensko na čas umiestnené v obci Kuchyňa, na miesto Sliaču. Plánujú pre ne vybudovať hangáre za milióny eur. Obyvatelia sa obávajú nadmerného hluku. Správa Tatranského národného parku pripravuje novú pracovnú skupinu pre krízový manažment medvedia hnedého. Skupina by mala vytipovať problémové lokality a koordinovať ochranné odstrely. Úrad verejného zdravotníctva uvádza, že od začiatku roka 2024 bolo na Slovensku hlásených spolu 123 prípadov čierneho kašľa. Uplynulé mesiace hlásia nárast tohto ochorenia oproti obdobiu pred pandémiou viaceré európske krajiny. Slovensko získalo spoluorganizovanie Majstrovstiev Európy hádza nárok v roku 2026. Podujatie bude hostiť spolu s Polskom, Rumunskom, Českom a Tureckom. Viac športových správ sa dozviete aj v Sportnet podcaste, ktorý nájdete vo všetkých podcastových aplikáciách. Detské knižky z nášho vydavateľstva Petit Press sú nominované v súťaži Pantarej Awards. Ak by ste chceli podporiť šibalku na lyžiach o Petre Vlhovej alebo čarostrelca s kohútom o Marekovi Hamšikovi, môžete tak urobiť na pantarej.sk lomka awards. Viac aktuálnych správ nájdete na, na Sme.sk alebo v mobilnej aplikácii denníka Sme. Komisár pre deti Jozef Mikloško volá po zmene. Príslušné úrady vyzýva, aby konali. Reaguje na správu UNESCO, ktorá hovorí, že používanie novodobých technológií by malo podliehať presne určeným pravidlám. Pomôcka pri učení alebo rozptyľovací prvok. Mám svoj vlastný, mám ho teraz doma, bo máme taký školský poriadok, nemáme si nosiť do školy mobil. Nosie vám, ale nepoužívam ho cez vyučovanie. Nenosím mobil, do školy, ale nosím ho iba vonku. Na využívanie mobilu v škole sa názory odborníkov rôznia, no ministerstvo školstva v tom má jasno. Smerujeme k tomu, že chceme opätovne závieť zákaz používania mobilných telefónov na prvom stupni. Chce zakázať mobily na prvom stupni a určité obmedzenie sa bude stiahovať možno aj na vyššie ročníky. Na reguláciu používania technológií na školách vyzýva detský ombudsman aj medzinárodná organizácia UNESCO, ktorá poukazuje na zníženú koncentráciu detí a ťažko s učením, ale aj na nárast kyberšikany či psychických problémov maloletých. Dlhodobo sledujeme, že dušené zdravie detí, ktoré na Slovensku je veľmi komplikované a zhoršujúce sa, súvisí úzko s témou používania teda mobilných zariadení, používania sociálnych sietí. Jednak je to znižovanie pozornosti, jednak je to nástroj šikany možných rôznych problémov. Ako teda pristupovať k mobilom na školách? A je striktný zákaz dobré riešenie, ak deti odmala doslova vyrastajú s mobilom v ruke? budem sa pýtať Vladimíra Buriana, riaditeľa neziskovej organizácie Dobrá škola. V školách vzniká problém, že my nemáme oporu v zákone, ako toto obmedzenie aplikovať v praxi. Pán Burian, v súčasnosti si zákaz alebo obmedzenie používania mobilu môžu školy regulovať sami v školskom poriadku? Aká je teda tá prax na Slovensku? Myslím, že je veľmi rôzna od nejakých veľmi striktných zákazov až po vôbec neregulovanie a majú s tým školy rôzne skúsenosti, ale viem o tom, že je to problém na veľmi veľa školách. A skoro by som si tak typol, že školy uvítajú, ak to ministerstvo centrálne nejako zreguluje, pretože ak je to ponechané na ich kompetenciu, tak potom prípadné problémy, spory, polemiky s rodičmi idú na nich, lebo keď sa škola rozhodne napríklad striktne zakázať mobily a rodičia s tým nesúhlasia, tak vlastne tá škola to musí tým rodičom zdôvodňovať a obhajovať a môže to viesť k nejakým napätiam. A verím, že bude pre školy pohodlnejšie, keď keď sa budú môcť odvolať, že my za to nemôžeme, ministerstvo to zakázalo alebo nezakázalo. Keď si mobil náhodou donesie, tak musí ho mať vypnutý alebo v tichom režime. Taktiež je tam jasne zadefinované, že nesmie robiť natáčanie rôznych videí, nesmie robiť úpravy fotografií, nesmie vlastne zosmišňujúce výzvy odozdávať. Na druhej strane tieto jednotné riešenia vždy majú tú nevýhodu, že prichádzame o rozmanitú skúsenosť. My totiž to je ešte veľmi čerstvý problém a vlastne nikto nemôže povedať, že s tým má bohaté skúsenosti, lebo pár rokov nie sú bohaté skúsenosti. A otázka je, či by ešte v tomto štádiu hľadania toho riešenia nebolo lepšie, keby sa to predsa len nechalo nejaký čas ešte také pestré a neregulované, s tým, že jedni budú skúšať to, druhý to a možno po nejakom čase by sa ukázalo, ktorá tá cesta kam vedie. Takto keď sa to jednotne upraví, tak bude to v istom zmysle pre tie školy pohodlnejšie, hovorím z hľadiska toho riešenia nejakej alebo tej zodpovednosti. Ale na druhej strane, teda, ak sa jednotne povie napríklad, že zakázané, no tak potom nebudeme vedieť, či náhodou neexistuje aj spôsob, ako to robiť s nezakázanými mobilmi, lebo to vlastne nikto nebude môcť skúšať. Čiže v tomto zmysle vždy je to v tej pedagogike tak, že, alebo v tom, vôbec v tom školstve, že každým rozhodnutím niečo získavate, niečo strácate. Ja rozumiem, že sa treba nejako rozhodnúť, že nejak, aby sme neskončili pri nejakej paralýze rozhodovacej, ale treba si byť vedomi aj toho, čo strácame, keď sa rozhodneme tak alebo onak. Je tu zriadená skupina zhruba 20 odborníkov a do konca marca by sme mali mať aktualizované naše usmernenie o tom, ako využívať telefó mobilné telefóny napríklad na druhom stupni vzdelávania. Ministerstvo zatiaľ rozpráva o celoplošnom zákaze len pri prvom stupni, ohľadom druhého stupňa. Skôr rozpráva o nejakých obmedzeniach, ale možno to nechá aj na samotné školy. To uvidíme samozrejme podľa tých záverov, ktoré má predstaviť na konci marca. Potom ako bude týždne diskutovať s odbornou skupinou, ale teda hlavným argumentom ministerstva na zákaz mobilov na školách je ten, že sa žiaci a žiačky dostatočne nevedia sústrediť, že im pri využívaní technológií klesá pozornosť. Keď majú mobilný telefón pri sebe, už len tá samotná ten stav toho, že ten telefón mám pri sebe vedie naozaj k znižovaniu pozornosti a potom schopnosti príjmania toho vzdelávania. To sa zdá byť akože pádny argument, nie? Áno, to sa zdá byť pádny argument. My myslím, že je dobré to, čo ste spomenuli, že to rozdeľujú podľa veku, lebo si myslím, že ten problém sa nedá paušálne riešiť od prvého ročníka základnej školy po maturitu, že predsa len je rozdiel medzi 7-ročným dieťaťom a maturantom. Čiže považujem za rozumné zamýšľať sa nad tým problémom osobitne, povedzme, na tých stupňoch vzdelávania. A k tomu argumentu, že prečo, to je vlastne jedna z tých vecí, ktoré ma trochu iritujú, že je tu veľa ľudí, ktorí tak nejako intuitívne sa chcú voči tým mobilom proste vymedziť alebo obmedziť ten kontakt detí s mobilmi. Ale keď sa ich pýtate, že prečo, tak vám rôzni ľudia hovoria úplne rozdielne dôvody a to mňa trošku irituje. Ja mám rád, keď sa, keď sa jasne pomenuje, tu je náš problém a myslíme si, že toto je najlepšie riešenie tohto problému. A teda ja chcem počuť, že, že čo je ten problém. Lebo niekedy... Od toho, ako pomenujete ten problém, závisí aj to riešenie. Príklad toho, čo ste povedali, áno, často sa hovorí, že žiaci sa nevedia počas hodín sústrediť poriadne, keď tam majú ten mobil niekde. Dobre, ale ak toto je ten problém, tak ako mi vysvetlíte, že sa chce zakázať používanie mobilov aj cez prestávky? A tam sa potom povie, no lebo oni sú veľa na tých mobiloch a to nerobí dobré, ja neviem, že to nie je zdravé. Tak ale čo je teda ten, že riešime problém, že sa cez hodinu ten žiak nevie sústrediť, alebo riešime problém, že veľa pozerať na obrazovku nie je zdravé. Čiže niekedy mám trošku pocit, že to je také lavírovanie, že ako keby sa povie nejaký dôvod, prečo to chceme, a keď sa na to povie dobre, ale potom prečo cez prestávky, tak sa povie iný dôvod, ktorý sa hodí, viete, a potom ja poviem dobre, ale napríklad cez prestávky tie deti sa krmia keksikmi a zapíjajú to coca colou To je veľmi nezdravé. Prečo škola nerieši, že žiak môže cez prestávku robiť niečo nezdravé pre seba, že je z keksiky s coca colou ale nemôže niečo iné nezdravé pre seba robiť, napríklad pozerať do mobilu. Hej. Čiže ja teraz nechcem, aby to vyznelo, že som proti tej regulácii, ale myslím si, že by bolo dobré, keby sa jasne, a možno to, to ministerstvo urobí v tej legislatíve, ktorú má na konci marca predstaviť, že teda pomenuje, že toto, lebo tých problémov s tými mobilmi je viacero. Tie problémy možno vyžadujú rôzne riešenia, čiže ja chcem počuť, že na tento problém sme sa zamerali a riešime ho takto. Ak je problém so sústredením cez hodinu, potom je otázka, prečo teda aj cez prestávky napríklad majú byť tie mobily zakázané. Možno oni povedia, že to môže súvisieť s, nejakou, s nejakým šikanovaním alebo kyberšikanou. Alebo... Dobre v poriadku, že aby sme si rozumeli, že, že čo vlastne chceme tým riešiť, aby to nebol len taký nejaký emotívny kopa ľudí tak nejako emotívne k tej technológii, ako že cíti nejaký rešpekt alebo odpor a vlastne je im jedno prečo, hlavne aby sa to zakázalo, tak toto by si myslím, že by nebolo ako správny postup. Sú tam asi viaceré pohľady, Napríklad spomínali ste tu kyberšikenu, ale sú to napríklad aj nejaké cibrenie sociálnych zručností, že ak tie deti sú počas 10-minútových prestávok stále na mobile, tak ani nevedú konverzáciu so svojimi spolužiakmi, spolužiačkami, nedostávajú sa napríklad do osobných konfliktných situácií, ktoré musia riešiť, proste majú hlavu dole a ďukajú si niečo na mobile. Takže toto je možno jedna z tých výhrad odborníkov, ktorí hovoria, že ani cez prestávky by nemali byť mobily k dispozícii. Áno áno, viem o tom, je to tak. Otázka je, či si tu škola nechce odkrojiť príliš veľké sústo. Ten problém tých mobilov a toho, že dnešní mladí ľudia trávia veľmi veľa času na tých mobiloch, to predsa nie je problém školy, to je problém ich celého života. Oni sú v tej škole relatívne, aj keď sa nám zdá, že veľa, oni sú v tej škole relatívne len menšiu časť teda svojho života. A tým, že my im to zakážeme počas tých hodín a tých prestavok, tak ten problém samozrejme proste nevyriešime. Dobre môže niekto povedať, že aspoň trochu ho obmedzíme ten čas na tom mobile, čo je pravda. Na druhej strane sa zase poukazuje na to, že to u niektorých tých detí, čo je smutné, ale je to tak, už vyvoláva isté abstinenčné príznaky. Mm -hmm. A že možno keď sa nejaký žiak 5 hodín nemôže pozrieť na svoju nejakú sociálnu sieť, že už bude z toho taký nervózny. Viete, že my na jednej strane riešime problém, že on keď má ten mobil na lavici, že sa nevie sústrediť na fyzikára, Otázka je, keď sa 3 hodiny nebudem alebo 4 hodiny nebudem môcť pozrieť na mobil, či nebude ešte viac rozptýlený a že ešte menej sa bude vedieť sústrediť na tú fyziku. Čiže Neviem, ja nemám na to dostatočné vedomosti, ale nie je to, myslím, úplne také proste jednoznačné. No. Deti do 12 rokov by naozaj mali byť veľmi prístna regulácia a na druhom stupni by malo byť definované, kedy sa používa, za akým spôsobom sa používa počas vyučovacieho procesu. To sa vedie v perojke taká debata filozofická, nazvíme to, že či má byť škola inkubátor alebo simulátor. Inkubátor je zariadenie, ktoré vám vytvára umelo ideálne podmienky tomu dieťatku a odblokováva všetky nepríjemné, rušivé, nebezpečné vplyvy okolia. A niektorí ľudia majú pocit, že škola má byť takéto bezpečné prostredie, izolované od všetkého zla a hrôz proste sveta. A tam vo svete sú zlé mobily a technológia. My v tej škole to dieťa ochránime. Čiže inkubátor. Pokiaľ my im povieme, že nesmú, tak nedávame priestor tomu, aby sa nejakým spôsobom učili pracovať s tými digitálnymi technológiami. Ale sú iní ľudia, ktorí hovoria, že škola má byť simulátor. To znamená, že simulátor je tiež bezpečné prostredie, keď sa učíte za pilota, tak v tom simulátore vlastne nemôžete havarovať, že by ste si ublížili. Ale naopak, ten simulátor vám predkladá všetky nebezpečné situácie, ktoré vás povedzme ako pilota môžu postretnúť, že búrka, motor vypadol, neviem čo, aby ste sa na to, na ten život s tými ťažkými situáciami pripravili. A nemôžete sa pripraviť, my hovoríme, že škola má pripravovať na život, tak keď raz celý život tie deti budú s tými mobilmi pracovať, bude to ich nástroj. Možno sa tie deti musia naučiť, ako keby nepozrieť sa každých, aj my sa musíme naučiť sa každých 5 minút nepozrieť na mobil, tak možno tá škola ako simulátor má tie deti učiť, ako s tým mobilom v ruke proste žiť, ako ho používať. Jednak má veľa užitočných funkcií, ktoré možno tie deti nevedia používať, tak ich treba naučiť. Čiže to je trošku taká debata medzi tým inkubátorom a simulátorom, že či má byť škola inkubátor, ktorý je ochránený pred svetom digitálnych technológií a mobilov a neviem čoho, alebo má byť škola simulátorom, kde máme tie deti pripraviť na to, že budú žiť život medzi technológiami a teda ich máme naužiť, ako ich užitočne využívať a ako sa brániť ich prílišnému vplyvu na nás. My totiž presne rozprávame o tej generácii detí, ktorá vyrastá s mobilom od malička. Takže tak. asi je neprirodzené, alebo teda mohlo by byť neprirodzené, ak by teraz na niekoľko hodín do dňa s tými technológiami vôbec nemali žiaden kontakt. A teraz nehovorím o tom, že by to malo byť bezbrehé, ale môže to byť práve tá regulovaná iniciatíva školy, že ako využívať technológie a učiť deti, ako sa nestať ich obeťou. A dokonca sa ukazuje, že ku podivu mnohé tie deti, aj keď veľa hodín trávia s tým mobilom v ruke, že mnohé tie užitočné veci, ktoré ten mobil poskytuje, proste nevedia využívať. Nepreceňujme to, že oni vyrastajú s mobilom v ruke a teda ho vedia perfektne využívať ako užitočný nástroj. Oni možno vedia tam na tých sociálnych sieťach komunikovať, to vedia bez pochyby veľmi dobre. Mm, pozerať ale, si videá na YouTube ale, napríklad. Ale, ale napríklad, čo ja som starší človek, ktorý je, je s mobilom v ruke veľa hodín denne, a ja pritom nie som na sociálnych sieťach, že, že mám tam konta, ale ne, netrávim čas na sociálnych sieťach. Ale pre mňa je to prístup na internet, navigácia, fotoaparát, diktafón kalendár, mail, všetko, čiže pre mňa je to užitočný pracovný nástroj. Ja si neviem predstaviť deň bez mobilu. Viete, tam je taká tá funkcia, ten screen time, že mi to na konci dňa povie, koľko hodín som dnes pracoval s mobilom a niekedy to číslo vyzerá hrozivo ale viete, u mňa je to 5 hodín a pritom ja nie som na, ja netrčím na nejakej sociálnej sieti. Čítate si správy ale ja tam proste, mm -hmm. pre, čiže to je 5 hodín užitočne využitého mobilu, čiže to samotné číslo nehovorí nič. Sa niekedy hovorí, že dnes sú mladí ľudia 7 hodín denne na mobile. No ja mám 5 hodín denne používanie mobilu a nie som na sociálnych sieťach, čiže to a myslím si, ja si strážim ten čas, lebo chcem byť produktívny a keď si robím trochu také, že sám seba spýtujem a teda čo tých 5 hodín, že nebolo to, bol to užitočné, tak vždy mi vyjde, že v poriadku, že áno, hej, že to je tá dilema. Či tým deťom lepšie poslúžime, keď celé roky, ktoré budú v škole, budú od tých mobilov izolované. Ja viem, že sú odborníci typu pána Stráského z Čiech, ktorý je veľkým bojovníkom, on je neurológ a on poukazuje na tie negatívne vplyvy a na to, ako nám to ničí mozog a tak ďalej, ale... Všechny studie ve svete a skúšenosti naprosto jednoznačne ukazujú, že mobilní telefóny nemajú vôbec co delať ve škole, podívať, snižujú výsledky a dopady negatívne dopady výuky a brzdí sociálny vývoj detí a sú spojení s žiadou ďalších negatívnych charakteristik. Ale ja by som tu bol trochu opatrený, lebo takýchto prognoz už bolo veľa. Keď sa v 60. rokoch rozmohla televízia, tak proste Jerry Mander napísal knihu 4 dôvody pre zakázanie televízie, kde vážne argumentoval, že televízia zničí naše deti a mládež a že treba urýchlenie televíziu zakázať a presne tam boli aj dôvody, proste, čo to robí s pozornosťou, čo to robí s imagináciou a tak ďalej. A v podstate sa to nenaplnilo. Jednak sa tie deti, jednak ich to nejak viditeľne nepoškodilo, jednak nakoniec tá televízia dnes mladí ľudia televíziu. Ten problém sa vyriešil tým, že televízia prestala byť pre mladých ľudí atraktívna. Niekde som vyhrábal nejaké historické, keď sa objavil, Gutenberg prišiel z knih tlačov, tak bolo veľmi veľa učencov, ktorí to považovali za smrť vzdelanosti, že jednak, že teraz každý si bude môcť niečo písať, čítať, vydávať, jednak, že úplne odíde pamäť, lebo dovtedy tá kultúra bola pamäťová, keďže neboli knihy, ľudia vedeli Homera, Ilia, Zodiseu, pamäť. A tí učenci mali pocit, že tá kniha to úplne zničí, lebo si to nebudeme musieť pamätať a tým pádom náš mozog pôjde proste preč. Hej? No čiže ja pripúšťam, že ten mozog sa zmení a že tí ľudia budú iní, ale to nemusí ešte úplne nutne znamenať, že budú horší, neschopní. Oni zase možno budú mať nejaké iné schopnosti. Že o tom, že nás to nejako zmení v dlhšom horizonte, asi nie je pochyb, ale nemusí to nutne znamenať proste katastrofu. Na druhej strane pribúdajú čoraz častejšie analýzy o dopadoch napríklad sociálnych sietí na mladé, prevažne dievčatá, na ich psychiku. Takže o tom by sa dalo viesť dlhé diskusie, ale chcem sa ešte vrátiť ku tomu, že ako využívať možno tú technológiu v rámci vyučovania. Ja som počúvala jeden rozhovor s českou učiteľkou, ktorá sa snaží byť príkladom pre deti pri využívaní technológií a učí na prvom stupni, vyučuje angličtinu a napríklad na vyhľadávanie nejakých slovičok používa práve mobil. Využíva ho takým spôsobom, že má ho počas vyučovania vypnutý a povie deťom, žiakom, žiačkam, že teraz idem zapnúť telefón, aby som si vyhľadala to slovíčko. Vyhľadá ho a povie, že OK, teraz ten telefón odkladám a znovu ho vypínam. Takže takýmto nejakým spôsobom možno pristupovať najmä pri tých mladších ročníkoch, že ako tú technológiu môžeme využívať na vzdelávanie, na to využitie pre náš prospech a zároveň aby nás to zbytočne nevyvádzalo z koncentrácie. Poznám jednu školu je v Bratislave, ktorá je to súkromná škola, ktorá tam každý žiak, keď nastúpi do prvého ročníka, dostane od školy iPad a tablet. A oni skutočne na veľmi veľa hodinách, na väčšine hodín, všetci tí žiaci tie tablety perfektne využívajú, oni tam majú pdf učebnice, to znamená texty, oni si fotia z tabule, proste, čo tam je napísané, nejaká úloha, oni niečo tam nahrávajú, oni v tom majú prístup na internet. Proste je to, a ja ozaj sedím na tých hodinách a nevychádzam z úžasu, že ako dobre už na základnej škole detská decka s tými tabletmi, že aká to môže byť užitočná pomocka. Teraz napríklad ja sa pýtam, keď zakážeme mobily, tak čo teraz táto škola to bude znamenať, že ani tie iPady nemôžu, ale teoreticky oni to tam nemajú zablokované, či teoreticky by na tom iPade aj na tú sociálnu sieť mohli ste žiak. Čiže tam to normálne funguje, tam proste tie tablety sú v taškách, keď učiteľ povie a teraz si vyberte tablety, ideme niečo robiť, oni si ich vyberú, pracujú, potom si ich odložia, že oni tie deti, tým, že to sa to každodenne používa, tak oni si proste našli ten modus vivendi, že ako fungovať s tými tabletmi, Nikdy som tam nevidel žiadny problém, že by učiteľ nejak napomínal žiaka, že čo tam na tom tablete proste robíš, to tam neexistuje. A keby sa to striktne zakázalo, tak by o toto napríklad sa prišlo. Hm. A nie všetky školy si môžu dovoliť dať detskám v prvom ročníku školský tablet. To znamená, že mnohé školy fungujú podobne, ale fungujú tak, že deti majú mobily a učiteľka povie, chodte do skupín, vygooglite si, ja neviem čo o pyramídach, a tie deti to robia na svojich mobiloch. Keď sa povie, že zakázané, tak o toto napríklad prídeme. A ja teraz neviem, či to bude také, že vtedy si budú môcť tie mobily, len ak ich majú niekde v skrinkách zamknuté, aj tak sa to niekedy rieši, tak ak ja musím vždy, keď chcem ten mobil použiť povedať a teraz chodte do tých skrínek a vyberte si mobily, tak 5 minút z hodiny je stratených, to je veľa. Čiže hovorím, že aj o niečo prídeme. Možno, že to, viete, v tej perojke je to tak, že nikdy neexistuje, keď sa rozhodujete medzi dvoma alternatívami, nikdy to nie je tak, že, je len, že sú len argumenty pre jednu z tých možností. Vždy je to tak, že je 5 relevantných argumentov pre variant A a 5 relevantných argumentov pre variant B. A to rozhodovanie len spočíva v tom, že tie argumenty dávate na váhy a nakoniec sa rozhodnete, že ktoré z nich prevážia. Ale to nie je tak, že preto to nie sú argumenty. Čiže mm. sú argumenty, prečo používať mobily v školách, sú argumenty, prečo nie. Ja neviem, ktoré zvíťazia. a teda ako sa tá komisia ministerská rozhodne. Keď sa rozhodnú, že to zakážu, tak iste budú argumentovať tými argumentmi, prečo je lepšie to nemať. Možno budú nejakí oponenti, ktorí budú argumentovať tým, že prečo to mať. V tom školstve je to veľmi ťažké, to je veľmi často, vidíte, že keď sa niečo u nás chce presadiť, tak sa argumentuje inými krajinami. Nakoniec aj tu na tej konferencii, ktorú zorganizoval komisár pre deti pán Mikloško v oktobri, tak tam zaznelo v nejakom referáte, myslím, že ani z UNESCO to tam hovorila, že štvrtina krajín zakázala už mobily mm. v školách. Problém je v tom, že v Perojke, keď diskutujeme, tak čokoľvek chcete, tak si nájdete krajiny, kde to tak je. Keď sa ideme baviť, či majú byť 8-ročné gymnázia, no tak polovica sveta ich má, polovica ich nemá. Tí, čo ich nechcú, argumentujú, pozrite sa, títo, títo, títo nemajú 8-ročné gymnázia, tí, čo ich chcú, argumentujú, no vidíte, ale títo, títo ich majú. A presne takto asi bude aj s tými mobilmi. čiže... Teraz možno budeme počuť argumenty, že Francúzsko, Španielsko, Portugalsko, Taliansko zakázalo mobily. Ale to budú hovoriť tí, ktorí chcú zakázať. No a tak zase proste pokiaľ niekto nebude s tým spokojný, tak bude argumentovať. No ale proste zase v iných krajinách to nezakázali. No. Ja ale na vás nadviažem. Pomôžem si dátami, ktoré zozbieral Inštitút vzdelávacej politiky. Napríklad v Španielsku sa ukázalo, že zákaz mobilov zvyšuje výsledky žiakov v matematických testoch PISA o 10 bodov a v prírodných vedách o 12. V Británii sa študentom vo veku 16 rokov zlepšili výsledky záverečných testov o takmer 6,5%. Keď sa pozrieme na tie naše písa výsledky, ktoré označil aj minister školstva áno, za národnú áno, tragédiu, áno. tak nie je možno aj toto cesta, ako tie výsledky zlepšiť? Obmedzením Technológie. Uvidíme. Nebol by som v tomto až taký optimista. Uh -huh. Myslím si, že v prípade Slovenska sú tie dôvody pre zlé výsledky v PISA to, to úplne iné, ale tak by som povedal, teraz sa bavíme, pozme konkrétne o tom prvom stupni základnej školy, ktorý je aktuálne na spadnutie. Ja si myslím, že tam, keď sa to zakáže, tak tá škoda z toho, že tie deti to nebudú môcť využívať bude najmenšia. lebo predsa len to 7-ročné dieťa nevie ani nepotrebuje ten mobil až tak často využívať ako maturant. To znamená, že podľa mňa tá debata začne byť taká horúcejšie až tam vyššie. Hej, že proste ja si myslím, že keď sa to v tátom prvom stupni obmedzi alebo aj úplne zákaže, tak že tam možno prevážia tie argumenty, že prečo je to lepšie. Čiže ja nevidím žiadny problém v tom, aby to napríklad na prvom stupni základ, nakoniec si ja neviem, potrebuje 7 ročné dieťa mobil, tak položme si otázku. Ja som ani nevedel, že ho toľky majú. Hej. Čiže ja vlastne som sa v prvej chvíli začudoval, že aký problém riešia, že snad nemajú prváci v škole mobily, ale asi už dnes majú, lebo rodičia chcú z bezpečnostných dôvodov, aby povedz, rozumiem tomu. Ale tam si myslím, že tam to aj tak ľahko prejde, že aj ten tomu sedemročnému ako keby menší odpor bude klásť, keď mu to tá škola zakáže. Lebo tie malé deti jednak ešte všeobecne majú väčšiu ochotu akceptovať rozhodnutie dospelé autority. Hej? Tam nebudú tí, asi tí žiaci až tak polemizovať s tou školou. Ale čím pôjdeme vyššie, tak tým jednak už tí žiaci možno majú pocit, že či to nie je náhodou moja súkromná vec, do ktorej sa mi škola nemá montovať. Už stredoškolákov napríklad neviem, že či to tak nebude. A jednak tam už tie užitočné využitia toho mobilu sú dosť značné. To znamená, keď to maturán, keď to stredoškolákom zakážeme, tak tam o viac prichádzame toho pozitívneho ako u tých prvostupňárov. O tých matorentoch sa asi ani nehovorí v tomto kontexte, ale jasné, uvidíme, čo Hej. prinesie budúcnosť. Je táto diskusia o využívaní technológií počas výučby ťažšia aj skrz roky pandémie, ktoré sme tu mali len pred nedávnom, lebo deti boli takmer dva roky v kuse len pri obrazovkách počítačov a mobilov bez adekvátneho sociálneho kontaktu. Áno, to bol veľký problém, ale paradoxne mám pocit, že le vtedy nás tá technológia zachránila, pretože keby sme nemali internety a internety a Zoom a proste a teda nevedeli by sme s tými deťmi online komunikovať, tak by to bolo ešte rádovora. Keby tá pandémia bola prišla pred 20 rokmi, tak majú ozaj deti 2 roky prázdnina, ako to Jules Verne písal. Hej. Čiže mám pocit, že práve v tej pandémii tá technológia zohrala pozitívnu úlohu, lebo vlastne aspoň časti populácie, nie všetkým, ale veľkej časti populácie, aspoň trochu tú školu nahradila. No. Ale ešte, aby som také niečo skeptické povedal, že podľa mňa toto je boj, ktorý tá škola nemôže principiálne vyhrať. Ja som už zažil za svoj život, ja keď som bol na základnej škole, tak sa objavili kalkulačky. Bol veľký, 10 rokov bola diskuzia, že kalkulačka patrí do školy, nepatrí, bol prísny zákaz kalkulačiek a tak. Tá škola nie je vzducho tesne uzavretá oproti spoločnosti. Keď všetci všade budú bežne používať kalkulačky, tak tá škola to neustojí, ten tlak zvonku, to je jak pretlak, je, bude veľký. Ani to neustále, dnes sú kalkulačky bežnou súčasťou v škole a nikto to neriešil. No. Ja sa obávam, že to tak bude aj s tými mobilmi, aj keď chvíľu tá škola možno bude klásť odpor, ale neverím, že to ustojí. A ešte ani len sme nevyriešili mobily a už je tu tá umelá inteligencia, proste AI, to je ďalší level, a za pár rokov budú možno okuliare, kde budete mať znútra displej a kameru a viete, už boli pokusíte Google Glass a neviem čo, čiže ja som si neistý, či tá škola ako keby toto ustojí. A bude veľa rodičov, ktorí budú chcieť, aby to tie deti používali. Viem, že v Čechách je to teraz veľmi taká haklivá, tiež presne táto diskuzia o mobiloch v školách. A tam sú niektorí rodičia, ktorí právnici, ktorí napríklad keď učiteľka zobrala žiakový mobil počas hodiny, lebo sa s ním hral, tak oni povedali, že to je krádež, že mobil je jeho súkromný majetok a podávali trestné oznámenia, že ona mu odcudzila, že ona nemá proste právo, mm. že nič jej nedáva právo odsudziť alebo zobrať žiakovi jeho osobný majetok a jednoducho vidno, že aj nie všetci rodičia sú stotožnení. To znamená, že tá škola sa musí pripraviť, v tomto prípade možno ministerstvo sa musí pripraviť, že budú rodičia, ktorí budú toho názoru, že by tie deti tie mobily mali mať, či už právneho dôvodu alebo z dôvodu, že sú to moderné deti, moderný svet a čo to je za blbosť, aby nemohli na hodine si tam niečo googliť alebo tak. Takže ešte to bude podľa mňa, tá debata neskončí tým, keď sa teraz vydá nejaké ministerské usmernenie, lebo uvidíme, ako bude prijaté. No. Ale rozumiem tomu, že to ministerstvo chce riešiť a a skoro si myslím, že na tom prvom stupni je to rozumné. Ja, sa moja dcera je učiteľka, učila na dobrej súkromnej škole a tiež chodila niekedy pomaly obrazne so slzami v očiach, že aké tie mobily sú proste problém, že oni väčšinou na tých školách súkromných nechcú byť k tým deťom taký direktívny, že to je taký ten prístup, že hej, že, že sa dohodneme a tak, ale niekedy bola zúfala z toho, že nedokázali, a pritom to bola škola, kde pracujú s tými deťmi zaujímavo, zábavne, motivujú ich, príjemné prostredie, rodina, atmosféra, bla bla bla. Nechceli s cestou príkazov, zákazov, ale prehrávali. A nakoniec už si povedali, že asi sa to musí zakázať, lebo to bola proste pliaga, že tie decka ceste tie prestavky sa zabudli, boli v tých mobiloch, teraz už dávno zvonilo, oni tam na prestavke hrali niekde nejakú hru, jednoducho ozaj s tým boli problémy. Tak uvidíme, ako to dopadne. Ministerstvo školstva, ako som už spomínala, by malo svoje závery predstaviť na konci marca a následne ich pravdepodobne zaviesť do vyhlášky alebo usmernenia. Toľko Vladimír Burian, riaditeľ neziskovej organizácie Dobrá škola. Ďakujem, že ste prišli do štúdia. Ďakujem za pozvanie. Ak máte radi Depeš a zároveň hľadáte niečo ľahké na čítanie, siahnite po knihe Depešáci od Petra Gertnera. V príbehu sa ocitnete na konci 80. rokov v Československu, kedy sa viedli ostré bitky medzi Depešákmi a metalistami, rebelovalo sa proti režimu, no a najmä krvopotne ste sa chceli dostať na koncert Depeš do Prahy. Počas čítania si celý čas budete v hlave spievať známe pesničky s úsmevom na tvári a vlastne príbehu aj odpustíte patetický koniec, lebo je to naozaj milé. Na dnes je to všetko, počúvali ste dobré ráno, denný podcast Denníka sme s Janou Maťkovou. Želám vám krásny pondelok a počujeme sa opäť zajtra.